Vážení návštevníci, vitajte na stránke Špaňodolinského banského vodovodu. Stred slovenského rudného bohatstva ukrýva majstrovské dielo dávnych banských inžinierov, historický banský vodovod. Som vaša audio-video sprievodkyňa a budem vás chvíľku sprevádzať. Poviem vám zaujímavosti o historickom banskom vodovode. Voda, privádzaná z horských prameňov, putovala cez kamenné rigoly, drevené potrubia a ručne vytesané kanály, pričom prekonávala náročný terén s precíznosťou, ktorá aj dnes vyvoláva údiv. Špaňodolinský banský vodovod bol najstarší, najdlhší a najvyššie položený spomedzi všetkých vodovodov v celej oblasti. Ako jediný prekračoval hranice banskobystrického mestského chotára. Po svojom dobudovaní privádzal vody z územia susedného Likavského hradného panstva ležiaceho v Liptovskej stolici. Na malom úseku okolo vrchu Krčahy trasa vodovodu prechádzala územím Ľubčianskeho hradného panstva. Vodovod bol postupne budovaný v smere od Španej doliny na severovýchod až k masívu Prašivej v Nízkych Tatrách. Na základe doposiaľ známych faktov možno jeho budovanie rozdeliť minimálne na 4 hlavné etapy. V prvej etape, ktorú možno rámcovo vymedziť obdobím od počiatku 16. storočia do roku 1567, boli na Španiu dolinu privádzané vody len z okolitých kopcov. Počas druhej etapy, ktorá súvisí s otvorením šachty Maximilián a privedením vody priamo k nej, bol vybudovaný vodovod privádzajúci vodu minimálne z oblasti Bukovca, respektíve až z oblasti ležiacej južne od Donovalského sedla, z miesta, kde sa nachádza lokalita Kunst a vodný zdroj pri Javore. Z roku 1639 sa zachovala zmienka o existencii nejakého stroja, zrejme prečerpávacieho, na trase tohto vodovodu, pri ktorom pracoval Michal Pransteter ako Kunstwarter am Pugovic. Pod označením Pugovic, teda Bukovec, možno v tomto prípade rozumieť pravdepodobne širšiu oblasť zalesnenú bukovými porastmi, teda súvislý bukový les. Ten mohol siahať od územia, kde neskôr vznikla osada Bukovec až po oblasť južne od Donovalského sedla. V etape číslo 3 výstavby vodovodu, ktorá začala okolo polovice 18. storočia, sa vodovod ďalej predĺžoval až pod masív Prašivej. Po tomto predĺžení meral 17 455 siah, čo je približne 35 kilometrov. Z tejto celkovej dĺžky bola voda vedená drevenými žľabmi v dĺžke 14 897 siah, čo bolo približne 30 kilometrov. Zhruba na 5 kilometrov dlhom zvyšnom úseku sa voda privádzala prostredníctvom zemných jarkov. Zastavenie ťažby na šachte Mária a postupné doznievanie a stagnácia ťažby na šachtách Ferdinand a Maximilián si vyžiadali vybudovanie novej šachty Ludovika. S počiatkom hlbenia tejto najmladšej šachty celého rudného revíru v roku 1812 súvisí tiež definitívne dobudovanie vodovodu. Vybudovanie novej trasy vodovodu od Dolného Šturca k tejto novej šachte na začiatku 19. storočia tak môžeme zároveň považovať za poslednú, štvrtú hlavnú etapu výstavby tohto banského vodovodu. Momentálne sa nachádzate na návštevnej lokalite Polianka. Počiatky tejto osady pravdepodobne úzko súvisia s budovaním, respektíve predĺžovaním banského vodovodu. Prvými dokladmi o existencii sídla ležiaceho na území neskoršej Polianky sú dve mapy špaňodolinského vodovodu vyhotovené v roku 1764. Tie zaznamenávajú na tomto mieste, označenom ako Diera, prvé obydlia. Osada s názvom Polianka sa v písomnostiach objavuje až o niečo neskôr. Spočiatku osada vystupovala v úradných záznamoch ako súčasť osady Bulí. Prvýkrát nachádzame Polianku ako samostatné sídlo doloženú až v roku 1806. Úsek Polianka kamenný závoz prechádza z časti urbanizovaným územím osady Polianka, z časti vysokým lesom po severných svahoch výšiny Barania hlava. V úseku sú miestne komunikácie i rôzne upravené lesné cesty, záver tvorí peší neznačený chodník priamo po vodovode. Tento úsek trasy je najvýhodnejším nástupným miestom na obidve jej časti. Je tu križovatka všetkých turistických trás a lesných ciest prichádzajúcich na Donovali z juhu a tiež prístup motorovými vozidlami do osady Polianka. Úsek križujú rôzne prechádzkové,
bežecké a pretekárske trate a tiež pre Donovali špecifická trať vybudovaná na zimné preteky psích záprahov. Tieto trasu zatiaľ nevyužívajú. V budúcnosti sa táto možnosť javí ako veľmi perspektívna. Návštevná lokalita Polianka je návštevnícky najdostupnejšie a aj v súčasnosti turisticky najfrekventovanejšie miesto, kde je možné vodovod prezentovať. Pri kaplnke ho pretína diaľková turistická magistrála tzv. Cesta hrdinov Slovenského národného povstania a takmer všetky prechádzkové chodníky, bežecké a lyžiarske trasy, pretekárske trate. Tadiaľ to vedie aj hlavný nástup zberačov lesného ovocia, húb a iných návštevníkov tohto priestoru. Lokalita je využiteľná ako cieľové miesto poznávacieho turizmu a aj ako výletné miesto je tu možnosť obslužnej vybavenosti, dopravný prístup a komplexná infraštruktúra. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami na nasledujúcej návštevnej lokalite Špaňodolinského banského vodovodu.